Takže čaute, tuto Rudo. Čo je toto? A som tu s... Kona. 5, 3. A... 5, 3. Dobre, a teraz sa ideme zahrať Drawing YouTubers. Kvôli tomu, lebo my sme leniví a nechceme to nakresliť na papier, tak si to nakreslíme na skicáre, aby... Lol. Dobre, takže ja začínam a... Ja som si vybral... Ale upozorňujem vás, vôbec neviem tomto kresliť. Dobre, takže ja som si vybral už hneď prvé meno. A zo to, no kona 5, 5, 5, 3, mu to musím uhádnuť. No, som že vybral. Jedeme na tom. Už viem, kto to je. Neď. Dobre, kto to je? To ja som si to povedal. Ja zvykujem mať takéto problémy, že keď si to poviem, no, tak už potom zabudnem. Zabudnem, áno. Keď si niečo poviem dopredu, tak to zabudnem. Nemôžeš za to všetko písmeno, možno, že to bude nebolo toho. No čo? Exploited! Áno! Hovoril som, že to podľa toho uvedne. Dobre, no. Daj nový papier. Nedám nový papier, ja som lenivý. No dobre, daj nový papier. Ja neviem dať nový papier. Nenc na test, no. Ideš. Idem si vybrať. Zapolím si očičky. Ježiš, to nenakreslím nikdy. Dobre, poď. Už viem. No nemusíš tak presne to kresliť, vieš. Čo ja viem, tak to niekde. Nemôžem za to, že to bude zle. Dobre, nie. To tam není. Môžem hľadať. Ešte nie. Dobre, môžeš hľadať. Gamer. Daj nový. Nedám. Dobre, takže... Mancman, tiež, no. Ja som si... Preto som hovoril, že v tomto neviem vôbec krosiť. Pozvedaj. Vidia si to? Koho som ti vyťahol? Dobre. Pozvedaj. Kona 5, 5, 5. Áno! Podľa tých očí sa vedem. Áno. Dobre, či ideš? Ťahaj. Au. Ježiš! To nikdy neurobím! Pivdy paď. Nie. Že to bude ono. To už ješ čo? Ups. Nejfik. Áno. Dobre, ja ťahám. Nič bez tých. No. Oh my god! Húha! Sorry, bro. Gagamenty, vedel som, no bola to tak furt kresne. To vyzerá divne. No dobro, môžu zať. Dobre. A nemcem, ideš. Na to som zvedavý. Ježiš! Pokazím mu reputáciu. Dobre, to som mu hádol, PewDiePie. Môžu žiť. Dobre. A posledné kolo. Co sa zdaví? Minecraft? Nie. A hlavne. Minecraft. Nemaj Minecraft fake. Minecraft fake.
Minecrafty. Tak si teraz... Ježiš. Sorry, bro. Ty mu pokazil reputáciu. Ale nie, nakreslím to krásne proste. Máme krásne. Takže... Ježiš. Ale na kete. Ježiš, prestaň. Len nic jsi zákazníkom. Zákazníkom! Vlastně nikdo se nepozná. Čo? Čo? Dobre. Ale nie, počkaj, já ho dokreslím. Dobre. Ale ještě jsem něco vynechal, prosím tě. A sorry, Minecrafták. Ani ma nepozdravš, nevidí. Sleepy? Už uhadnem. Jedi. Tanga. A nem tanga. No dobré, už prestaň si. Ale nie, ja ho chcem nakresliť v krásnych plavkách, podošlo. Ježiš. Taký prostý. Dobre, ďalšie. Aby nebol holý. Dobre. Tu máš. Ha, ha, ha. Ja ideme ešte raz. Dobre! Sorry, Maja. Ah! Sorry. Kde mám nos? Dobre. Takže, pozerajte channel. Oh my god! Tak takto, počkajte. My god. Pardon. Pozerajte cenu. Oh my god, čo? Pozerajte Minecraft. Chudák Minecraft. Už sa nikdy so mnou nebude rozprávať, čo? Ani sa s tebou nerozprávať, tak sa sa vôbec. A pozerajte channel, ktorý je krát taký dobrý, že to sa nedá urobiť. Volá sa, že on je... Yeah. To je kre, a to je u, a to je t, a to je i, a to je g, a m, e, g, yeah. G, a m, e, s. Vám niečo na záver, no? Dobre, nakreslím. Ja. Dobre, ideš ty. Ale neopakujme a nenakreslím. Je, ešte jedno meno tu zostalo. Ježiš. Ja, to je môj zapal. Nie. Dobre. Uj. Takže toto by bol koniec našho videa, ešte konako nakresli niečo, nejaké anime pološe. Na tvoje stole to tak zle. Ono tu nejde! Aký krásny nos. Ten stôl. Dobre, takže toto by bol koniec videa. Čau, čau. Ej.